Nachádzame sa na Popradskej železničnej stanici a dneska máme naplnený taký menší trip. Ideme spoločne s Matúšom do akvaparku a bohužiaľ ešte stále nemáme ubytovanie. Myslíte si, že sa nám podarí prespať v akvaparku? Tak aby nás nenašli v noci? V akvaparku? No. To neskúšajte ani. Že by sme sa tam schovali niekde. Ja to rýchlo zabudnite. Something is wrong with the way and I don't know why. Matúši, zostáva 40 minút. Kam ideme? Matúš, nepredbiehaj sa. Predbehni ho. Máme 20 hodín, 43 minút a o 2 minúty začína Real Madrid versus Atletico Madrid. A ja som úplne zúfalý, že neviem, kde to mám pozerať, takže zatiaľ si to vychutnávam odtiaľto a potom si to možno budem vychutnávať zo záchodov. Kámo, bojíš sa? Ja už začínam trochu stres. Ja som tiež z toho trošku. Není mi všetko jedno. Poďme sa spať pod hladinu a to sám takto dýchať. To není úplne najlepší nápad. Vážení návštevníci,